Takže ďalší skoro súbor, je to Chyzerovčanka pod vedením Viliama Tomkoviča. Takže nech sa páči, pán Tomkovič, Chyzerovčanka. Ja som sa dozvedel, že tento súbor, že ich je 16. Toto je tu len taká oklieštená malá zostava, aby sa zmestili k nám na pódium. A ešte aj výpomoc, takže ja verím tomu, že v Ladcoch niekedy privítame celú zostavu, celých 16 členov. Tak zatiaľ len Chyzerovčanka v takejto light verzii. Vážení priatelia, dovolte mi, aby som vás mene svojom a medzi folklor, mene svojom teda a mene mojich kolegov a kolegyne čo najsrdečnejšie pozdravil. Pozdravujem vás zo Zlatých Moravie. Zlaté Moravce sú veľmi známe z minulosti, pretože ešte každý z vás možno máte zlatomoraveckú chladničku alebo mrazničku, ktorá vám ešte stále slúži a bude vám slúžiť ešte ďalších možno 20 alebo 30 rokov, nie tak ako tie, ktoré sa teraz vyrábajú. My sme názov nášho súboru je Chyzerovčanka, pretože pochádzame z obce Chyzerovce, ktorá je od roku 1970 zlúčená s mestom Zlaté Moravce. Preto sme Zlatomoravčania, ale folklórny súbor Chyzerovčanka. Pozdravujeme vás a prajeme príjemné počúvanie. Spomínam na
Takže ďakujem pekne. Ak nás zavolajú na budúci rok a budeme zdraví a živí, prídeme. Takže ďakujem veľmi pekne Chyzerovčanke. Odovzdávam ďakovný. Vilkovi to mám dať. Tak Vilkovi odovzdávam ďakovný list. Bolo to úžasné, ďakujeme pekne, dámy.